Kto by nezatúžil aspoň niekedy po závratných výškach tatranských velikánov pozrieť sa vysoko do týchto neprístupných končín? Nie je hádam deň, aby stanica lanovky v Tatranskej Lomnici nebola v stave obliehania. Lomnický štít láka každého hore. Čo je ale toto? Doprava na Lomnický štít zastavená? Teraz na začiatku letnej sezóny? To bude iste nejaký omyl, keď ide lanovka na skalnaté pleso, iste pôjde až na štít. Áno, toto si myslel i náš turista. Skutočnosť však bola iná. Doprava na štít je zastavená do tej doby, kým bude vymenené hlavné lano. Zatiaľ sa môžeme na štít pozrieť odtiaľto. A náhradné lano nie je? Pýta sa náš turista. Ale je, len sa pozrite, dokonca z Rakúska za drahé valuty. Ale prečo teda lanovka nejazdí? Pretože národný podnik transporta Chrudím nebol schopný od februára poslať do Tatranskej Lomnice montéra, aby mohol riadiť práce pri výmene lana. A tak tohto roku už bude patriť nádherný pohľad z vrcholku Lomnického štítu len tým najodvážnejším.